Nie zasneš to už. Snažím sa to dočítať. Ja sa snažím zaspať. Si zavri oči. Mám lepší nápad. Zakry si ich. Nemôžeš to dočítať zajtra? Už na 100 strán. Chcem zistiť, kto je vrah. Vrahom je tá brazilská upratovačka. Johnny ho uškrtí opaskom, Philovi podstrčí jed a Kate sotí zo schodov. A kým si po ňu príde Scotland Yard, tak si strelí brokovnicu do hlavy. Aia.